28. septembra mala premiéru v Jokajeho divadle rozprávková hra Attilu Saboa Kroniky kráľa Mateja, ktorú režiroval samotný autor. O múdrom kráľovi koluje množstvo príbehov. Attila Sabo napriek tomu napísal vlastné dielo o tom, ako sa premenil mladý kráľ, ktorý to dotiahne ešte ďaleko, na legendárneho panovníka. Engem a maďar superhős kezdett érdekelni, hiszen alapvetően hogyha ez egy 20. századba született Urbán legenda. Mňa začal zaujímať ako superhrdina, pretože ak by toto bola Urbán legenda, zrodená v 20. storočí, tak by tohto týpka nazvali superhrdinom. Takže aby sme sa dostali k 21. storočiu, vytvorme si súčasnosť vlastných mýtov, v ktorých je rovnako ten z 15. storočia, keďže to nič nemení na základnom úmysle, pretože len forma bude súčasná. A tak sme sa cez kódexy dostali ku štruktúre komiksov. Od odevu Mateja sme sa dostali ku kostýmom superhrdinov, respektíve k romantickým tradíciám. Je to ako taká mozaika v tejto anachronickej kompozícii. Mladého kráľa sa dotýkajú rôzne vplyvy. Dobrí aj zlí radcovia, takí, ktorí sa v jeho živote minú, a aj takí, ktorí zotrvajú. Všetci mu čo si dajú do vienka. Príbeh začína, keď Matej ešte nie je kráľom a viacerí sa ho snažia primeť, aby bol kráľom práve on. Samozrejme, nechýbajú intrigáni, takí, ktorí smerujú z toho zlomyselného uhla pohľadu, a potom sú tí veľmi ľudskí dobráci, ktorí však kladú dôraz práve na to dobré ja. A to takým spôsobom, aby áno, Matej bol spravodlivým, nech zájde medzi ľudí v prevlečení, nech si vypočuje aj hlas ľudu. Galeotto Marzio je intrigán, cudzinec, Talian, machiavelista. Je presvedčený o tom, že cieľ svetí prostriedky a urobí všetko preto, aby sa v ľuďoch vytvoril o Mateovi ten vhodný obraz. Jeho rada znie, urob čokoľvek preto, aby ťa svet uznával. Egyetlen célja az, hogy elérje Mátyásnál azt, amit ő szeretne. Tehát ő tulajdonképpen Mátyás király udvarában. Jeho jediným cieľom je, aby dosiahol u Mateja to, čo chce on. On je na kráľovskom dvore vlastným manažérom, zodpovedným za reklamu, a za každú cenu chce dosiahnuť, aby sa za života Mateja vytvoril o ňom mýtus. Jednoducho chce z mladého kráľa urobiť hviezdu a v záujem toho ide aj cez mŕtvoly. V divadelnej hre zosobňuje dobrotu a čistotu večného človeka Lorinc. Ten vnúkne mladému kráľovi myšlienku. Len vtedy sa dozvie, čo trápi tvoj ľud, ak si vypočuješ jeho ponosy. Mátyás, legyél igazságból vigyázó ember, hagyd meg szavam. Hagyd ezt a maskarát útvari viseletnek, és válts alakot, mint a kaméleon. Najnovšia premiéra rozprávky v Jokajeho divadle je súčasťou mládežníckej permanentky a je určená najmä tínedžerom. Ennek az életkornak olyan fontos beszélni arról, hogy ki leszel. V tomto veku je dôležité hovoriť o tom, že kto budeš. A ja som sa preto rozhodol pre mladého Mateja, pretože aj on stojí pred touto otázkou. V podstate ide o dva základné hodnotové rebríčky, s ktorými sa mnohí stretávame. Už to nie je o jednoznačne dobrom a zlom, nie je to direktívny čierno-bielý svet, ako v prípade malých detí, ale už je to systém viacerých odtieňov, v ktorých má rovnako pravdu Galeotto, ako aj príliš romantický Lorinc. A je tam mladý chlapec, ktorý je postavený medzi dve mocné inšpirácie. Navyše stretne lásku, takže aj. V úlohe lásky mladého kráľa Výchrice, ktorá všetko strne vokol seba, hrá Diana Drága. Lorinca si zahral Tamáš Bernát, tú, ktorá zbohatla z misky Šošovice, hrá Kristina Holoči, hlavným lokejom je Ištván Olas. O scénu sa postarala Zita Šnábel, kostýmy navrhla Luca Sabadoš.